Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká nás tu netradičný pohľad. Tento pohľad uvidíte vtedy, keď kliknete po skončení lekcie na toto tlačítko. Kontrola lekcie alebo prehľad lekcie. Som v kapitole datív osobných zámen a ukážeme si teda tento pohľad. Mám som napísať po turecky, čítaš im knihu. Sen, onlara, bir kitap, okursun. Alebo, siz, onlara, a kitap, okursunus. Siz, onlara, bir kitap, okursunus. Je to v tom tvare vy. Ja som tam vynechal tie pôvodné odpovede. Pôvodné odpovedi ten neurčitý člen bir. Ty mi čítaš tie knihy. Sen, bana, kitaplari, okursun. Sen, bana, kitaplari, okursun. A toto očakávalo aj Duolingo. Ja ti čítam knihu, tú knihu. Ben, sana, kitabi, okurum. To ben môžeme vynechať. Tak sa dostávame sana, kitabi, okurum. Alebo, keď to použijeme ako vy, size, kitabi, okurum. On, ona, ono, jemu, jej, číta nejakú knihu. Ja vám čítam knihu. A sme na konci tejto netradičnej lekcie. Lekcie z kapitoly datív osobných zámen.